Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď Ježiš zbadal, ako si pozvaní vyberali popredné miesta, povedal im toto podobenstvo. Ak ťa niekto pozve na svadbu, nesedaj si na prvé miesto, lebo mohol pozvať niekoho vzácnejšieho ako si ty. A prišiel by ten, čo pozval teba i jeho, a povedal by ti: uvoľním miesto tomuto. Vtedy by si musel s hanbou zaujať posledné miesto. Ale keď ťa pozvú, choď, sadni si na posledné miesto. Potom, keď príde ten, čo ťa pozval, povie ti: priateľu, postup vyššie. Vtedy sa ti dostane pocty pred všetkými spolustolujúcimi. Lebo každý, kto sa povyšuje, bude ponížený. A kto sa ponižuje, bude povýšený. Počuli sme slovo Pánovo. Pochválen Pán Ježiš Kristus, sláva Isusu Christu. Bratia, sestry, pokračujeme v 14. kapitole Evangelistu svätého Lukáša. Dneska len pár slov. Ako sme už hovorili v ostatné dni, svätý Lukáš je lekár a veľmi si všíma to, čo lieči. A dneska môžeme tiež prijať aj túto lekciu, toto poučenie od Pána Ježiša, že to, čo lieči, je pokora. Pretože tá túžba stále chcieť byť, niečo si dokazovať, častokrát môže prerásť aj v chorobu. Čiže dneska Ježiš Kristus nám chce darovať túto slobodu, aby sme nemuseli byť zožieraní stále byť nejakou túžbou, niečím chcieť byť, niečo si dokazovať, niekomu niečo proste zdôrazňovať. Čiže príjmeme dneska to, že toto slovo, ktoré Ježiš Kristus hovorí, povedal to farizejovi, ktorý ho pozval na hostinu, hovorí aj nám, aby sme mali tento pokoj. Lebo Ježiš Kristus už si vybral posledné miesto. Na kríži on si zvolil posledné miesto. Vybral si toto miesto. A opačne nám dal prvé miesto. V jeho srdci sme na prvom mieste. Že to je ten úžasný paradox, že my nemusíme stále niečo dokazovať, lebo pre Ježiša už sme. A práve diabol nás tam ženie, diabol nás tam tlačí. Stále niečo proste dokazovať a niekomu niečo vysvetľovať, našu dôležitosť. A aby nás pochopili, aby nás brali do úvahy, aby nám dali to, čo nám patrí. Všetky tieto túžby, ktoré sú pod vplyvom aj dedičného hriechu, diabol využíva, aby nás robil nespokojnými. Ale skrze vieru v Ježiša Krista nemusíme sa už pretekať, byť prvý, lebo už sme prví. Ježiš Kristus sa stal posledný, aby ty a ja sme sa mohli stať prví. To znamená, on si nás zvolil a sme pre neho na prvom mieste. Nás uprednostnil pred svojou vlastnou vôľou, pred svojou vlastnou rodinou, pred svojou vlastnou hodnosťou. Vtelil sa, zobral si naše telo, stal sa človekom, aby sme sa my mohli stať Bohom. Čiže toto diabol presne strátil. Toto prvenstvo. Tým, že bol prvý pri vytváraní sveta, ale skrze pýchu strátil toto prvenstvo, závidí človeku. Toto prvenstvo, ktoré má človek u Boha. Je na prvom mieste, je pred zvieratmi, stromami, rastlinami, hmyzom, vtákmi, horami, lesmi. U Boha sme na prvom mieste, to znamená, má k nám túto lásku. Takže dneska, kiež by sme mohli zakúsiť so žalmistom, ako sa modlil Dávid v žalme 22. Pane, ty si môj pastier, nič mi nechýba. Ak máme Ježiša Krista v svojom srdci, nič nám nechýba. A aj svätá Teresa hovorila, kto má Boha, nič mu nechýba. Čiže áno, všetci sa usilujeme byť prví, byť dôležití, ale
Najdôležitejšie je, aby sme sa usilovali byť s Ježišom Kristom a túžiť aj po tom jeho poslednom mieste. A to je veľmi ťažké. Tam naša pýcha nás drží a nemáme túto pokoru. Čiže prosme si dneska túto pokoru, aby sme zakúsili, čo to je byť posledný. Aby sme sa zjednotili s Ježišom Kristom skrze práve toto posledné miesto. Prajem pekný a požehnaný deň. Nech vás Pán žehná.